Ak nemáte aspoň 10 rokov skúseností za volantom, ani nepomyslite na jazdu do Chongqingu. Inak sa úplne stratíte pri snahe pochopiť fungovanie semafórov. Niektoré ulice majú až 7 svetiel za sebou a dokonca aj GPS sa môže zmiasť. Keď sa zázrakom dostanete cez svetlá, zistíte, že najnebezpečnejšie je otočiť sa. A to nie je všetko. V Chongqingu môžu autá dokonca používať výťahy. Je to preto, že Chongqing je postavený nahore. Mesto je plné útesov a schodísk. Ak si nedáte pozor, môžete skončiť jazdou po schodoch. Niektoré vyvýšené mosty v Chongqingu sa týčia do výšky viac ako 1000 metrov. Ak nemáte silné nervy, radšej sa na ne vôbec nedostávajte. Nadjazdy v Chongqingu patria k najúžasnejším na svete. Cesty sú naskladané až do 20 úrovní a zhora to vyzerá ako mapa. Ak zvolíte zlý pruh, môžete stráviť celý deň stratený v Chongqingu.